baza má doteraz 110 ľudí. Sa to trošku niekedy strieda. Sú tu ľudia, ktorí s chorobami, bez nôh, pomrznutí, ťažkí pacienti, ale jednu časť ľudí je, ktorá vlastne pracuje, podieľa sa na dome. Viete, to nie je sranda, hej, proste byť chorobe, nemať dom a nemať okolo seba priateľa ľudí, nikoho. Vás ani pes nebrechne. Dnes KDC, ale musím povedať, hlavne jeho zamestnanci sa venujú téme bezdomovectva v niekoľkých projektoch. Začali sme naozaj veľmi opatrne tým, že sme urobili zbierku na kotol a radiátory na kúrenie pre Oázu. Vyzbierali sme darčeky a poslali sme želania k Vianociam obyvateľom Oázy. Tie želania tých bezdomovcov zmizli z vianočného stromčeka do 24 hodín a odrazu na druhý deň sa zjavila obrovská kopa darčekov. To bol pre nás signál, že to cesta je. A preto chceme ďalej pomáhať a pracovať s Oázou už teraz oveľa viac intimnejšie a v ďalšom sme urobili stretnutia s bezdomovcami, kde sa nám bezdomovci otvorili, spísali sme s nimi ich príbehy, ich profily, ktoré inzerujeme na portály, na ktorom ponúkame ich ako pracovnú silu. My sme už využili ich služby alebo prácu bezdomovcov niekoľkokrát a veľmi sa nám osvedčili. Netreba sa báť, netreba mať tú bariéru, aby sme ich mohli zavolať do vlastnej budovy, aby nám mohli pomôcť napríklad so sťahovaním, ako to bolo v našom prípade. Máme už dnes 70 zamestnancov, ktorí prejavili záujem ísť pomôcť Oáze, dobudovať ich útulok a rozšíriť ďalšie priestory a kapacitu tohto útulku a takisto vybudovať útulok pre psov. Čo sa mi páčilo, že pán riaditeľ vlastne hovorí, že u nás ľudia sú veľmi inteligentní, vzdelaní, múdri, dobre prosperujú, zarábajú dobre, ale u ich životu vidím, že to nestačí, že človek potrebuje sa podieľať na spoločnú dobre.